Cieľom plánovaných aktivít projektu EMIA – Empatia v umení je najmä budovanie a rozvoj publika kreatívneho centra našej fakulty v oblasti súčasného umenia a kultúry. Náš projekt má preto za cieľ nielen podporiť rozmanité aktivity centra v jednotlivých umeleckých oblastiach, ale najmä prostredníctvom svojich aktivít prispieť k zvyšovaniu verejného povedomia v témach, ktoré reagujú na súčasné sociálne výzvy, akými sú. Extrémizmus, radikalizácia nenávistných prejavov alebo rasizmus, a to prostredníctvom umenia so špeciálnym dôrazom na prácu s publikom a zapojenie publika. Počas najbližších mesiacov si spolu 4-krát sadneme s osobnosťami z umeleckej sféry, ktorí zažívajú znevýhodnenie na vlastnej koži. Cieľom diskusí bude hľadať spôsoby, ako si vieme sadnúť aj ľudsky, porozumieť si aj napriek tomu, že sme odlišní. Čo odlišnosť znamená v každodennom živote našich hostí? Kam ich posúva, čo im prináša? A ako sú tieto vnútorné svety prepojené s umením a ich umeleckými aktivitami? Diskusie budú doplnené aj o sprievodné akcie, divadelné predstavenia, premietanie filmov a výstavy, ktoré reflektujú z rôznych uhlov pohľadu problematiku marginalizácie, sympatie, empatie, ale i nenávisti a tolerancie. Príjemný podvečer všetkým. Ako už úvodné video naznačilo, opätovne sa stretávame v priestoroch nášho ADčka alebo Kreatívneho centra Fakulty architektúry a dizajnu na pokračovaní série diskusí pod spoločným názvom Sadli sme si v rámci projektu Empatia v umení. Tým prvotným podnetom alebo impulzom pre vznik tohoto projektu niekedy pred viac ako 3 rokmi, boli vlastne výsledky prieskumu postojovej orientácie študentov vysokých škôl, ktoré naznačili, že už v tom období je tu zvýšená miera netolerancie, náznakov nenávisti k určitým skupinám marginalizovaným, znevýhodneným, ako sú cudzinci alebo emigranti, ale aj iné skupiny odlišné, či už kultúrnou, sociálnou alebo sexuálnou orientáciou. V tých predchádzajúcich 4 diskusiách sme sa preto snažili venovať a zaoberali sme sa úlohou umenia, ako môže umenie vlastne búrať určité bariéry alebo meniť pohľad na tieto marginalizované skupiny. A špeciálne sme sa venovali skupinám starších ľudí, LGBTI komunity, z nevyhodnených ľudí a takisto aj rómskej komunite. Pozývali sme si sem umelcov, buď priamo z týchto skupín, alebo umelcov, ktorí mali vo svojom osobnom živote alebo vo svojej tvorbe akési skúsenosti s týmito skupinami, s ich diskrimináciou, a to či už v osobnom alebo pracovnom živote. Už v priebehu tohoto projektu si myslím, že sme ako spoločnosť prešli ďalšími skúškami alebo výzvami, akými bola epidémia COVID-19, ale aj začiatok vojny na Ukrajine. A ja osobne si myslím, že v neposlednom rade aj úplne nezmyselná smrť a vražda 2 nevinných ľudí iba z dôvodu nenávisti k ich odlišnej sexuálnej orientácii. A môj osobný názor je, že možno aj práve vďaka aj týmto udalostiam sa tá miera netolerancie k akejkoľvek rôznorodosti alebo inakosti v našej spoločnosti aj v tom celosvetovom meradle ešte viacej zvýšila.
Aj preto chceme v našom projekte aj ďalej diskutovať nad vzťahmi, nad empatiou a netoleranciou, nad úlohou umenia a architektúry a dizajnu zvlášť, v odpovediach na určité kultúrne alebo etické otázky, ktoré celkom určite veľmi významne sa spolupodielajú na formovaní nielen odborného, ale aj osobného profilu našich študentov. Tie nasledujúce 4 diskusie, v ktorých ideme pokračovať, budú naväzovať na tie témy, čiže naďalej sa budeme venovať aj tým už 4 spomenutým znevýhodneným skupinám, ale aj všeobecným otázkam empatie v umení. Ale rovnako tak chceme otvoriť aj nové špecifické témy. V novembri by to mali byť študenti a empatia a potom v roku 2024 by to mala byť aj otázka empatie a viery, ktorá je aktuálna aj na našej fakulte, alebo otázka empatie a rodovej rovnosti. Mojimi hostiami bude vždy jeden host z prostredia Fakulty architektúry a dizajnu, či už kolega alebo študent, a druhého hostia si pozývame práve z iného prostredia na rozdielných názorov v našom prostredí a v tom prostredí mimo fakulty. A ja verím, že všetci nám budú odpovedať nielen na moje otázky, ktoré som si pripravil, ale aj na vaše otázky, lebo je to zamerané najmä na vás, na otázky, ktoré môžete už teraz začať klásť prostredníctvom aplikácie Slido. Poprosím Peťka, aby nám link na Slido hodil na obrazovku. Takže keď sa na to pozriete už v priebehu diskusie, nech sa páči, môžete posielať otázky, ja si ich postupne budem pozerať. A na záver diskusie bude priestor na priame kladenie otázok a na spoločnú diskusiu aj s hosťami. Toľko na úvod a ja som veľmi rád, že teraz už môžem na túto našu miniscénu pozvať prvého hostia, ktorým je pán profesor Robert Špaček. Ďakujem, že ste pána profesora privítali potleskom. Očakával som to. Dobre. Robert, ja by som ťa rád na úvod tak trošku neformálne predstavil. Z môjho pohľadu najmä ako pedagóga a architekta, ktorý sa po roku 89 veľmi výraznou mierou pričinil o vznik nového pracoviska na našej fakulte, ktoré sa venovalo alebo venuje doteraz nielen experimentu v architektúre, ale najmä sa venuje určitým ekologickým a environmentálnym aspektom architektonickej alebo urbanistickej tvorbe. A najmä pre tých mladších kolegov je hádam povedať, že v tom roku 89, najmä v slovenských pomeroch, to nebolo niečo až tak bežné, ako sa teraz tým zaoberáme. Opäť najmä pre tých mladších kolegov, ktorí to možno nevedia, ale ak áno, tak sa veľmi ospravedlňujem. Je to vlastne prvý slobodne zvolený dekan Fakulty architektúry po roku 89. Chce to ďalší potlesk. Ale čo je nemenej dôležité, že v tej takmer 80-ročnej histórii našej fakulty je to s najväčšou pravdepodobnosťou najdlhšie slúžiaci dekan vlastne v 3 funkčných obdobiach. A pre mňa je príjemné aj to, že tvojim rozhodnutím priviesť odbor design na našu fakultu sa tá pôvodná fakulta architektúry dnes nazýva Fakultou architektúry a dizajnu. V neposlednom rade, a to je možno ten hlavný dôvod, prečo som si dovolil ťa sem zavolať, že patríš medzi architektov, ktorí sa tej architektonickej tvorbe naozaj venuje komplexne aj z dákých teoretických pohľadov. A my za chvíľku uvidíme aj na obrázkoch za nami, že sa venuješ aj takým zvláštnym témam vo svojich publikáciách, ako je demokracia a totalita v architektúre alebo v urbanizme miest, ale aj otázkam slušnosti a bezpečnosti, alebo efemernosti miest, alebo dokonca identity miest.
Snaď mi prepáčiš, alebo aj publiku mi prepáči, že tá prvá otázka, ale naozaj iba zdanlivo, nebude súvisieť priamo s architektúrou. A tá moja otázka je, akú mieru empatie a tolerancie potrebuje dekan fakulty, aby dokázal vstrebať a reagovať na veľkú rôznorodosť študentov, zamestnancov, na to veľmi široké spektrum záujmov, názorov a ich potrieb. Tak to je otázka. Ja si myslím, že dekan fakulty musí byť natoľko empatický, že má celé svoje vnútro takto doširoka otvorené, aby dokázal vnímať všetky možné podnety, ktoré na ňo prichádzajú. A zároveň niekedy potom musí byť schopný aj zareagovať rázne a niekedy aj nekompromisne, pretože sú také situácie. Ale najmä voči študentom tá empatia takmer nemá hranice a voči kolegom má tie hranice vymedzené len vtedy, keď si všimne, že niekto ho chce dobehnúť. Tak tam už to potom trošku treba obmedziť. Ale ako empatia je základ. To si myslím aj ja. A preto položím druhú otázku, ktorá s tou prvou veľmi úzko súvisí a ktorá mňa osobne sa veľmi bytostne tiež dotýka alebo dotýkala. Do akej miery si ako dekan fakulty cítil, že aj k tvojim koncepciám alebo rozhodnutia bolo to široké spektrum študentov alebo zamestnancov empatické? Boli aj také situácie, ale keď si dobre spomeniem, tak som tú príjmanú empatiu nikdy nepovažoval za natoľko nevyhnutnú, aby ma obmedzovala v tom, čo som robil. Lebo keby som sa spoliehal na to, že všetko bude prijaté vysoko pozitívne a vysoko empaticky, tak v istej chvíli by som možno prepadol nejakej depresii. Takže občas som si uvedomil, že nie všetko, čo robím a poviem, musí byť takto príjmané. Aj keď ja som, tak povediac, vždycky bol bežec na dlhej trate a veľmi často sa mi ukázalo, že po dvoch rokoch, po troch rokoch som zistil, že aha, bolo to zasiaté na úrodnú pôdu. Dobré rozhodnutia majú presah do dlhej budúcnosti. To vieme viacerí. Skúsme teraz už naozaj skočiť do takých odbornejších tém. Ja už pri viacerých rozhovoroch s tebou som sa ti zdôveril, že to, čo s tou empatiou, toleranciou súvisí z môjho pohľadu slušnosť, základná ľudská slušnosť je veľmi dôležitá, že ja som sa s pojmom urbálna slušnosť alebo slušnosť v architektúre prvýkrát stretol v tvojich prednáškach alebo v tvojich publikáciách. Takže skús aj ostatným povedať svoj názor, čo je to tá urbálna slušnosť a či vlastne môžeme hovoriť a máme hovoriť aj o nejakej neslušnosti v architektúre. No, tak na začiatok by som povedal, že keď si začal tým obdobím po roku 1990, tak vtedy sme túto fakultu začali tak trochu formovať s Palom Gregorom spolu. Lebo on bol skvelý prodekán a teda prispel k tomu celému veľmi významne. A pre mňa vtedy takým základným životným postojom bolo, že keď sa nám podarí spojiť, keď dokážeme spojiť slušnosť a zdravý rozum, tak už vlastne viacej nepotrebujeme. Túto predstavu si nesiem so sebou doteraz. Veľmi často pri tom človek narazí, tak povediať, na stenu alebo do steny, ale nesmie sa týmto dať odradiť. Takže pre mňa pojem slušnosť je úplne základná životná pozícia. Ešte trošičku odbočím, po tom roku 1990 sa tu rodila stratégia, ktorej nositeľkou bola pani docentka Samová, ktorá by si zaslúžila oveľa väčšiu pozornosť aj v takých inštitucionálnych spomienkach fakultných.
Ona začala zakladať tú stratégiu navrhovanie pre všetkých, univerzálne navrhovanie. Proste tie pojmy sa vyvíjali v tejto oblasti a vždy, keď som mal možnosť, tak som nejakým spôsobom podporil toto smerovanie. Mal som to šťastie, že som sem tam napísal aj nejakú recenziu na nejakú publikáciu. A z tohto celého potom niekde vo mne, neviem, či tu alebo tu, sa zrodil aj ten pojem urbánna slušnosť. Napísali sme kedysi s Marianom Zervanom takú úvahu, latentne filozofickú, hypotéza urbánnej slušnosti. Sme to publikovali. A ja som sa snažil presviedčať všetkých, ktorí mali záujem to počúvať a prípadne si prečítať, že mesto musí byť slušné v tom, ako je utvorené urbanisticky a architektonicky. A mesto musí mať potenciál svojou atmosférou prenášať ten pojem slušnosti na ľudí, teda na obyvateľov, občanov mesta, na návštevníkov mesta, aby potom aj oni navzájom voči sebe dokázali byť slušní. Lebo keď je prostredie agresívne, tak nie je veľmi ďaleko k tomu, že aj ľudia v tomto prostredí začnú byť agresívni voči sebe. No a v tomto smere som sa snažil robiť, čo bolo v mojich silách. V podstate si mi odpovedal aj na moju druhú otázku, ktorú som mal pripravenú, kde som sa chcel spýtať, lebo je jasné, že empatia, čiže schopnosť vcítiť sa do pocitov, alebo najmä potrieb užívateľov, je podľa mňa pre architekta a dizajnéra to absolútne základnou vlastnosťou. Chcel som sa spýtať, či je to podmienené jeho slušnosťou. Ty si to v podstate odpovedal. Ja možno nadviažem na tú tvoju myšlienku. Ale ja by som ti skočil. To ano. Sa môže, áno? Áno, jasné. Skočiť jasné. Do reči, o tom to je. To je diskusia. Neviem, či je to slušné. Ja som kedysi sformuloval taký názor a potom som ho možno aj párkrát zopakoval, že architekt musí mať rád ľudí, aby mohol robiť dobrú architektúru. Pretože tá láska k ľuďom, ktorú on vtelí do architektúry, tak ju prenáša ďalej na tých ľudí. A ľudia ju dokážu v architektúre prečítať. Tak to len na dopovedanie ešte. Ja to potvrdzujem. Preto som vo funkcie dekana, keď som buď prijímal študentov, alebo, ale najmä, keď už sme im odovzdávali diplomy, tak som sa možno ani nevyjadroval tak veľmi k tomu, čo musia robiť v tej odbornej oblasti, ale som im kladol dôraz, že predovšetkým, aby boli slušní ľudia. Lebo je to podľa mňa základ k tomu. Ale nadviažem na tú agresivitu prostredia alebo niečo také, čo si spomínal. A ja som asi prečítal taký zaujímavý článok. Myslím, že to bolo v New Yorku. Neviem presne, ktoré obdobie to bolo. A neviem, či to bol starosta, ten známy starosta Giuliani. A bolo tam povedané o jednom starostovi, ktorý prvú vec, ktorú začal robiť, že začal robiť prostredie nielen krajším, áno? Dobre. Nielen krajším, ale aby nebolo agresívne, to znamenal, začal verejné priestory iba kultivovať, proste dokonca vo verejných priestoroch opravovať rozbité lampy, opravovať okna a tak ďalej. A prekvapujúco po takých 2-3 rokoch zistili, hoci to nebolo cieľom, že v tej štvrti a v tom prostredí veľmi výrazne klesla kriminalita. Čiže je to potvrdenie toho, že ako to prostredie, jeho kvalita, jeho vzhľad naozaj pôsobí na správanie ľudí. Moja ďalšia otázka smeruje opäť k tej empatii architektom, lebo ja si nemyslím, že všetci architektonickí tvorcovia sú empatickí. Asi sa spolu zhodneme na tom, že je to jedna z profesí aj dizajnéri, ktorí robia užitkové predmety, ktorá veľmi výrazným spôsobom zasahuje do tvorby životného prostredia, do kultúrneho prostredia, ktoré nás nejakým spôsobom obklopuje. Skúsme si ho len tak pracovne rozdeliť na tú živú a neživú prírodu. A moja prvá otázka smeruje ku tomu, čo si myslíš ako súčasní architekti, môžeme to aj na súčasných slovenských architektov iba redukovať, ako sú empatickí k tomu prírodnému prostrediu v súčasnosti?
A nebudem tajiť, že trošku možno narážam, keďže som bol na tvojej prednáške z úvodnej z teórie architektúry, kde si napríklad premietal súčasný stav hradného vrchu v Bratislave. No, ja by som povedal, že o tých architektov, že ktorí ako a ako ktorí sú empatickí. Poznáme kolegov, ktorí sú pre mňa príliš veľkí exhibicionisti a pestujú si svoje ego v architektúre. A potom sú architekti, ktorí sú empatickí, ktorí sa chovajú priateľsky voči prostrediu a možno si tak nezakladajú na tom, že výsledky ich tvorby sa dostanú, ja neviem, do akých časopisov. Ale možno sa tam dostanú práve preto, že niekto prečíta tú mieru ich priateľskosti a empatie voči prostrediu. Takže toto je rôzne. Ja v diskusiách, trebárs aj na pôde komory architektov, dokážem občas prečítať, ktorý architekt uprednostňuje tú svoju tvorivú líniu nekompromisne a ktorý hovorí tak meko o tom, že príroda a ako musíme vstupovať do toho dialógu, ako musíme často ustúpiť my, ktorí tvoríme to umelé prostredie, musíme ustúpiť tomu prostrediu pôvodnému, prírodnému, ktoré sa vygenerovalo veľmi dlhý čas, alebo generovalo sa veľmi dlhý čas. No a už keď si spomenul ten hradný kopec, tak ja sa nebojím toho pojmu, že to, čo sa tam deje, je kultúrny terorizmus. Takže samozrejme, že sú tu aj mladí kolegovia, ktorí spolupracujú s príslušným ateliérom, ktorý to tam trošku robí a že budú mať na to iný názor, ale veď vy ste ho, nechajte ten názor a ja si ponechám ten svoj. Jeden a jednotný názor je veľmi nebezpečný, ja si myslím. Takže o tom to vždy bolo, aby sa tie názory verejne proklamovali. Je podľa teba tá empatia alebo vzťah súčasných architektov nie k tej živej prírode, ale k tej neživej prírode, tej tvorbe ich kolegov alebo predchodcov ľahší alebo ťažší? Alebo ako tam chápeš tú empatiu? Máš na mysli, či je ťažšia empatia voči tvorbe prírode, iných? Prírode alebo voči tvorbe, voči architektúre našich buď predchádzajúcich generácií, alebo vôbec architekt sa veľmi často stretáva s tým, že musí alebo dostane zákazku, že vlastne má zasiahnuť do nejakého diela, ktoré nie je jeho dielom. Empatia voči prírode by mala byť podľa mňa takmer absolútna. Ja som, neviem, 3 roky dozadu bol požiadaný, aby som prejavil názor v Demenovskej doline k výstavbe takých malých objektov, ktoré mali byť skryté v lese a mali sa tam tváriť tak skromne a potichučku. Ale nebola to celkom pravda, pretože boli postavené na takých ošklivých, ocelových podstavcoch, ktoré úplne nivočili nielen pohľad na to prostredie. A zdalo sa mi teda, že ten vstup architekta do toho prostredia bol málo priateľský, málo empatický. Pokiaľ ide o vzťah k tomu, čo ako architekti nadväzujú na tvorbu svojich kolegov starších, tak to povedzme je veľká téma aj v skúšobnom senáte v komore architektov, kde skúšame architektov, ktorí sa chcú autorizovať. A ako náhle dostanú otázku, že čo urobíte ako prvé, keď dostanete zakázku na rekonštrukciu nejakého objektu. Tak teraz odpovede sú také, že a pôjdeme na stavebný úrad, a pôjdeme do archívu, aby sme zistili, aká bola dokumentácia. O tom im tam povieme spoločnými silami, že nie, vy musíte vyhľadať autora a pokiaľ žije, tak musíte ho osloviť a spýtať sa, no tak čo si myslíš, kolega, o tom, že my by sme mali pokračovať v tej tvojej práci formou nejakej rekonštrukcie. A zistujeme s prekvapením, že
potom už tento typ empatie prerastá do morálky a do etiky tvorby, kde človek nemôže len tak preseknúť tú historickú niť a tváriť sa k tej pôvodnej architektúre, ako keby to bol kus kameňa. Takže je to také rôznorodé, ale stále niekde nad tým sa pre mňa vznáša tá slušnosť. Keď je architekt slušný človek, tak voči prírode aj voči predchádzajúcej tvorbe sa chová priateľsky a slušne. Celkom určite. Ja poviem, je to možno iba môj subjektívny názor, za ktorý sa veľmi možno ospravedlňujem, ale tá osobná, moja osobná skúsenosť je, že čím väčší tvorca alebo väčší architekt, neviem, či je to správne slovo, ale naozaj architekt, ktorého tvorbu si veľmi vážime alebo oceňujeme, že s oveľa väčšou empatiou sa stavia k dákému dielu, do ktorého má zasiahnuť. Hej, veď pozrieme si len Slovenskú národnú galériu. Pre mňa je takým prvým klasickým príkladom Michelangelo, ktorý myslím, že 84-ročný dostal ako zákazku prestavať vlastne pôvodné kúpele v antickom Ríme a v podstate ich skoro ponechal v stave ruiny a prestaval to na kostol, čiže na úplne iný typologický druh. Možno pre mňa zaujímavé a súvisí to aj s tou empatiou alebo s tým vzťahom k dielam predchodcov, je takým klasickým príkladom v Bratislave Istropolis, ktorý trošku rozburil hladinu nielen medzi verejnosťou, ale aj medzi odbornou verejnosťou a ktorý predznamenal to, čo som hovoril, že tá dnešná spoločnosť je tak rozdelená do dvoch táborov a tam sa to veľmi krásne ukázalo. A súvisí to možno s tou otázkou, ktorú som chcel načreť. Je to otázka demokracie a totality v architektúre. Hej. A kde mám hneď ako keby dve otázky, ktoré spojím. Že ako to teda je, ako tá spoločnosť, ktorá možno je, dám tie dva póly, demokratická alebo totalitná, či to má dajaký zásadný vplyv na tú architektúru, ktorá v tom čase vzniká? Alebo opačne, druhá otázka je, akým spôsobom vlastne architektúra, ktorú my staviame, alebo tvoríme to prostredie, či má ona až tú schopnosť, aby dajakým spôsobom tú spoločnosť ovplyvňovala, či ide viacej tým demokratickým smerom alebo tým smerom totalitným. Komplikované? No, je to tak otázka na taký celodenný seminár, ale pokúsim sa to nejako zostručniť na takých hraničných príkladoch. Lebo hraničným príkladom totalitnej architektúry je povedzme tvorba Alberta Špéra. Myslím, že všetci teda vieme, o kom je reč. Ktorý bol z každého hľadiska ako formálnej tvorby skvelý architekt. Tam ťažko by sa našlo niečo, čo by povedalo, že tento človek nie je dobrý architekt. Ten v istej chvíli sa dal do služieb myšlienky, ktorá bola neľudská, krajine nielenže nehumánna, ale antihumánna. A začal formulovať aj niektoré svoje tézy o architektúre týmto spôsobom. Tá architektúra to musí byť na veky, ktorú my vytvoríme. Hlásil sa k vodcovi vtedajšiemu ako k spoluautorovi. Rešpektoval jeho názory na tvorbu architektúry. A architektúra potom začala symbolizovať tú neľudskú ideu. Špér vo svojej autobiografickej knižke, ktorá v češtine vyšla pod takým jazykolamným názvom Řídil sem třetí říši, tak tam popisuje, že trebárs to kancelárstvo spolkové, ktoré robil, muselo ľudí ohúriť. Proste muselo z ľudí urobiť také maličké bytosti, ktoré sa nevládali ani veľmi nadýchnuť. A keď prechádzali tými priestormi k spolkovému kancelárovi, tak už nemali inú možnosť len súhlasiť so všetkým, čo budú počuť, pretože už nemali silu
sami niečo povedať. A to všetko je v moci architektúry. To je teda tá jedna strana v tom zmysle tvojej otázky, tá negatívna. Alebo môže architektúra pôsobiť povznášajúco a uvoľňujúco a tých príkladov sa nájde viac, ale spomením teraz povedzme škótsky parlament v Edinburgu, ktorý vyvolal aj isté rozpaky tým svojím architektonickým konceptom, ale tam, keď ste vo vnútri, tak sa cítite tak uvoľnenie a poviete si, že ako fajn. Alebo keď idete do priestorov parlamentu v Canberre, tam prídete do parlamentu, do tých priestorov, kde sa pohybujú poslanci a sadnete si do ich menzy a v tej chvíli sa pre vás tá menza stane reštauráciou a tam sedí poslanec austrálskeho parlamentu a túto vy s rodinou obedujete pri stole. A naraz sa v tom prostredí cítite ako návštevník, ktorý príde z ďalekého sveta a je účastníkom tej miestnej demokracie. Takže toto všetko je aj v moci architektúry. Ďakujem. Mám pre teba ešte jednu poslednú otázku, verím, že nie najťažšiu, ale predtým sa opýtam kolegu Petra, či sú dajaké otázky cez Slido. Nemáme, dobre, čiže dáme priestor na záver a verím, že sa osobne pána profesora vyspovedáte. Možno... Ja len neodolám a skočím do reči, že pokiaľ nie sú otázky, tak z toho vyvodzujem dva možné závery. Že všetko je jasné, alebo to nikoho nezaujíma. Hej. To je tvoja obľúbená veta. Neviem, či dokážem tú poslednú otázku jasne sformulovať, ale inšpirovalo ma, že písal si v jednom z tých svojich článkov aj o tzv. Identite miest. Tá moja otázka ide smerom, že častokrát hovoríme dnes o tzv. Kríze spoločnosti alebo kríze identity jednotlivca, že vlastne veľa z nás nevie, kde sa nachádza alebo proste nevie si nájsť svoju identitu. Je aj toto v schopnostiach alebo moci architektúry alebo tej štruktúry mesta alebo sídla pomôcť tomu jednotlivcovi? Určite. Architektúra pre mňa je jeden z nositeľov a možno až hlavný nositeľ kultúrnej identity v danom mieste, v danom regióne. To pre mňa tie úvahy ako mesta bez identity, keď napísal Rem Koolhaas Generic City a teda tam rozoberá, že my už ani nechceme mesto s identitou, že sa nám viac hodí mesto bez identity, tak s tým ja osobne zásadne nesúhlasím. Ja som mal možnosť párkrát si trošku prechodiť New York, teda to šialené mesto aj podľa Koolhaasa. Pre mňa to mesto má úžasne silnú identitu, len ju treba vedieť prečítať. A podľa mňa, keď človek je nositeľom nejakej svojej identity, ktorú nosí po svete, teda tú identitu, ktorou som vrastený, keď sa postavím túto niekde na zem, som vrastený, sem niekde. A tu si nosím so sebou, tak dokážem prečítať aj tú identitu, kde ju možno iní nevidia. A to je tiež úloha urbanistov, architektov, dizajnérov. Ja niekedy dávam aj študentom otázku, dokážete identifikovať niečo ako slovenský dizajn, slovenskú architektúru. Vedeli by ste prečítať znaky, ktoré hovoria o tom, aha, tak toto je slovenská tvorba. Odpovede bývajú skôr rozpačité a z tohto dôvodu napríklad ja som úžasne privítal projekt, knižka spred pár rokov Architektúra východného Slovenska, kde sa snažili tamojší architekti práve hľadať identitu. Cítiať sa niekedy trošku utlačený, že my sme na východe. A do istej miery sa to podarilo. A toto treba pestovať.
Ja som si dokonca, keď som bol požiadaný, tak v tej knižke dovolil napísať taký provokatívny text, že ktorým smerom je východ. Bo my vždycky to na tej mape hľadáme tam, že smerom doprava je východ a ja som tvrdil, že to nie je pravda, ten východ môže byť aj týmto smerom. A, takže pre mňa architektúra v tomto smere je úplne jasný nástroj na to, aby hľadala, potvrdzovala a povznášala našu osobnú identitu. Vyprovokoval si prvú otázku, veľmi ťažkú. Aké sú podľa vás znaky slovenskej tvorby? Znaky slovenskej tvorby, to je... Tá otázka je taká slovenskej tvorby architektonickej, slovenskej tvorby všeobecne, lebo znaky slovenskej tvorby vykazuje Eugen Suchoň vo svojej hudbe, znaky slovenskej tvorby Dušan Jurkovič v architektúre, do istej miery Emil Beluš, povedzme, tiež. Tak teraz poďme ich spoločne čítať. Veľmi rád by som sa do toho spoločného čítania pustil, s týmto položil tú otázku, lebo to by bol dlhý rozhovor. Môžeme na Belušovej tvorbe, už keď sedíme v tejto budove, začať čítať nejaké kozmopolitné vplyvy, ktoré pretavil do architektúry. A potom môžeme začať čítať, kedy sa stali tie vplyvy už jeho slovenským vkladom do architektúry. Ale tam by sme museli siahnuť na jeho rekonštrukcie historických budov. Museli by sme prečítať, do akej miery on pôdorys súčasného vládneho paláca, ktorý rekonštruoval, preniesol do pôdorysu tejto budovy, pretože on tam je čitateľný. No a tam potom by sme sa dostali k tomu, že ktoré barokové znaky na tom vládnom paláci sú slovenské, ktoré boli predmetom nejakého transferu toho medzinárodného cítenia umeleckého. Takže neviem na tú otázku odpovedať tak, že aké sú tie znaky. Oni tam sú, ale museli by sme ich čítať veľmi podrobne ako text knihy. A 100-stránkovú knihu by sme tu teraz neprečítali. Dobre. Je tam aj druhá anonymná otázka. Ja si ju odložím na záver, ak dovolíte, aby sme dali priestor aj druhému hosťovi. V každom prípade pán profesor Špaček. Určite ste si všimli, že to obecenstvo, ktoré sa tu dnes išlo, je veľmi rôznorodé a netýka sa to iba veku a možno nejakých názorov, ale týka sa aj toho, že som veľmi rád, že tu osobne vidím našich chlapcov z tzv. Najlepšej a najobľúbenejšej kaviarne Kolečko. Privítajme ich. To, že tu dnes sú, nie je náhoda, tak ako nie je náhoda, že už veľmi dávno vznikol tento projekt, ktorý je spoločným autorstvom pani Silvie Krkoškovej, ktorú vítam medzi nami, ktorá stojí takisto aj za chránenou dielňou Top Art, ktorej produkty vlastne vidíte medzi nami a ktorej cieľom je vlastne zamestnávať ľudí so zdravotným znevýhodnením, dať im uplatnenie, aby sa uplatnili aj v bežnom živote a pri práci. A chcem len povedať, že na konci, lebo bol tu taký záujem cez pani Krkoškovú, dajú sa tie obrázky, výrobky, aj tie trička naozaj aj kúpiť. Ale to, čo chcem povedať a zdôrazniť, bolo to prvé kolečko na Slovensku, ktoré bolo na fakulte architektúry. Ja si myslím, že to nie je náhoda a že to veľmi súvisí s tým, nielen, že sme chceli dať, lebo bývalé vedenie, šancu tomu uplatneniu, ale najmä, že sme chceli, aby budúci architekti a dizajnéri tak povediac každodenne
mali na očiach aj ľudí so znevýhodnením, ľudí s inými špecifickými potrebami, aby si uvedomovali tú potrebu prispôsobiť svoje úžasné tvorby a projekty práve týmto špecifickým potrebám. A s tým kolečkom a s tou chránenou dielňou a s pani Krkoškovou súvisí náš druhý host. A ja by som si dovolil pozvať na tú druhú stoličku pani Patriciu Jariabkovú-Garajovú. Dobrý deň. Podvečer. Príjemný podvečer. Najmä mladším kolegom by som vás možno predstavil, pani Patricia, že ste vlastne bývalá redaktorka a moderátorka najmä televíznych relácií pre deti. A ja pridám takú osobnú skúsenosť, lebo moje prekvapenie, že keď mi pani Krkošková povedala túto možnosť, že by ste medzi nás zavítali, to prvé, čo ma napadlo, bolo od kuka do kuka. Áno, áno, určite. A chcel som sa vám zdôveriť, že teda, že ako táto úžasná relácia ovplyvnila moje detstvo. Keď som si urobil takú podrobnú rešerš, tak som zistil, že v tom čase, keď tá relácia, ona myslím takmer 16 rokov trvala, že ja som už ďaleko bol za zenitom 30-ky. Mm-hmm. Takže buď oslovila to detstvo, tú detskú, to detstvo v mojej duši, alebo skôr toho rodiča, toho malého syna, ktorý som vtedy mal. Ale rád by som vás predstavil aj vašimi slovami, aby ste povedali, že najmä vás mám predstaviť ako matku dcery Myšky s mentálnym postihnutím. To je ona, to je naša Michala. Vieme, že ste pracovali, možno aj pracujete v združení pre pomoc ľudí s mentálnym postihnutím. A čo je takisto rovnako dôležité, že hovoríte o sebe, že ste síce už dôchodkyňa, ale že teraz na tom dôchodku sa venujete tým naozaj už veľmi starším seniorom a chcete dosiahnuť, aby koniec ich života bol rovnako dôstojný ako šťastný a spokojný. Tak. Takže Patricia Jariabková. Ešte raz dobrý deň. Tá moja prvá otázka bude taká viacej osobná a súvisí práve s tou reláciou od kuka do kuka a s celým tým radom tých vašich relácií. Keď hovoríme o deťoch, tak vedci hovoria, že síce väčšina detí alebo deti v nás vzbudzujú rôzne emócie, väčšinou tie pozitívne, ale že sme vo vnímaní detí veľmi povrchní a že sa veľmi necháme ovplyvniť iba tým vonkajším vzhľadom a že možno intuitívne alebo neracionálne delíme deti medzi atraktívne a neatraktívne. A tá moja otázka preto je, že s týmto sa si vy uspokojiť nemôžete. Hej? A aké ťažké bolo pre vás prejsť do hĺbky tej detskej duše, vcítiť sa do potrieb a názorov toho širokého spektra detského diváka? Možno na začiatku, keď som začala pracovať v televízii, venovala som sa detskej tvorbe. Ešte som nebola matkou, bola som možno že celkom obyčajnou redaktorkou, moderátorkou. A vždy ma ale fascinoval svet detí. Ja ešte budem tak preskakovať a nadväzovať aj na to, čo ste hovorili, pretože tá slušnosť sa týka aj toho života detí. Keby som hovorila o detskej tvorbe, ktorá, keď som nastúpila do televízie, to vy ste ešte asi ani neboli na svete, to ste ešte ani plánovaní neboli, to bolo v 81. roku. A vždy detská redakcia bola veľmi silnou redakciou a vyrábala veľmi kvalitné programy, možno, že preto sú vaši rodičia takí kvalitní. A tie programy tvorili veľmi kvalitní tvorcovia. Mnohí nemohli, boli na Indexe, ale proste vždycky bola snaha, aby tá komunikácia s tým divákom, s tým dieťaťom bola čo najkvalitnejšia. Hoci presne to, čo hovoríte, vždy sa na deti pozeralo cez prsty, že ale veď im stačí menej. Dieťa je veľmi náročný divák. Zažila som to v televízii, že zažila som to v divadle, keď som hrala divadlo, pretože dieťa nemôžete opiť rožkom,
Dieťa, keď sa mu to nepáči, tak vstane a odíde, alebo sa začne zabávať, začne si tam niečo rozprávať, ešte neboli mobily, ale dnes si už pozerá do mobilov. A vy máte hneď veľmi presnú informáciu o tom, že teda takto s ním komunikovať nemôžem. A potom príde ešte ďalší posun, pretože potom sa zoznamíte s človekom, ktorý je mentálne znevýhodnený, ktorý do 3 rokov netušíte, že má takýto handicap a správate sa k nemu ako prísna matka, prísny rodičia zdravého dieťaťa. A potom, keď sa až v 3 rokoch dozviete, že vlastne tá diagnóza je kdesi inde, tak začínate hľadať nový komunikačný kanál. Prestanete žiadať, aby sa naučil konečne zaviazať si tie šnúrky. Máte zaviazané? No? Vidíte to? A na to som musela prísť aj ja, že to nie je podstatné, že proste som mala skvelú psychologičku, za ktorou som chodívala s mojou dcerou a ona mi presne hovorila, že ako, a čo? To bude mať napísané v občianskom preukaze, že či si už vie alebo nevie. Proste zrazu celý svet, ktorý sme mali nastavený, sa otočil na hlavu a my sme sa učili vnímať ten svet veľmi tvorivo. A vlastne pre všetkých okolo to bolo mimoriadne poučné, veľmi obohacujúce a preto si myslím, že tá rôznorodosť, tá pestrosť, ktorá je aj v prírode, ktorá nás obklopuje a ktorá vlastne by mala byť aj v tom urbanizme, je tou takou výzvou k tomu, aby sme sa stále viac a viac stávali lepšími a slušnejšími. Čiže v tom je moja odpoveď, ak môže byť takáto. Ďakujem pekne. Prejdeme k vážnejším témam. My tu dneska hovoríme aj o vážnych témach, nielen o znevýhodnení, ale aj o tej netolerancii mm-hmm. spoločnosti, ktorá prerastá vlastne až do nenávisti. Ano. Vy ste vždy počas tých 16 rokov naozaj pôsobili ako veľmi usmievavá, milá, empatická. A väčšina z nás, ktorí vás tej televíznej obrazovky poznajú, zrejme ani netušili, že asi už aj v tom čase ste si prechádzali vlastnou traumou, a že po odchode od manžela aj so svojou dcérou ste sa v podstate stali bezdomovkyňou a ocitli ste sa v krízovom centre. Uh-huh. A tá moja otázka je, či to, že ste boli známa osoba v tom čase, vám pomohlo alebo nepomohlo, alebo aká bola reakcia tej spoločnosti, či vám skôr pomohla v tomto ťažkom postavení, alebo to bolo veľmi frustrujúce. Práve tá reakcia toho okolia. To bolo vlastne už v novom miléniu, v okolo 2000. Naozaj som bola v tom čase, to slovo neznášam, ale celebrita. To znamená, bola som ešte veľmi známa. Ešte som sa objavovala veľa aj na televíznej obrazovke. Sledovalo celý ten proces aj s našim rozvodom a keďže sme rodina s človekom, ktorý potrebuje o mnoho väčšiu podporu so znevýhodnenou dcerou Miškou. Miška, môžem takto hovoriť? Všetko je v poriadku? Dobre, ďakujem. Tak som dlho ani nechcela odísť z toho priestoru, ktorom som bola, ktorý bol naozaj veľmi náročný, veľmi traumatizujúci. Ale vlastne ma prehovorila psychologička, ktorá chodila som do takého centra nádej, ktoré bolo vlastne krízovým centrom pre ženy v takejto situácii a myslím si a hovorím to každému, že akýkoľvek ťažký problém riešite, či je to problém s násilím, s hocičím, vždy sú ľudia, ktorí vám vedia pomôcť, keď sa okolo seba pozriete, len to si napríklad aj s lyžovaním, keď máte problém, tak vždy sú ľudia, ktorí vám vedia pomôcť a vedia vám poradiť, ako ten problém vyriešiť. No ona mi povedala, že musíte odtiaľ odísť, lebo pre vás to bude veľmi zlé. A ja som povedala, ja ako celebrita, predsa nemôžem ísť do nejakého krízového centra. S týmto sme tak bojovali, pretláčali to možno, že mesiac. A nakoniec to skončilo tak, že som povedala, že tak ja sa tam idem aspoň pozrieť a
Bol to uzavretý priestor, krízové centra, alebo vtedy tie útulky pre týrané ženy boli skryté. Boli to miesta, dodnes sú to miesta, o ktorých sa nevie. Práve kvôli tomu, aby tie matky s deťmi sa tam cítili v bezpečí. A keď som tam vošla, zavrli sa za mnou dvere, ocitla som sa v takom veľmi bezpečnom priestore, v uzavretom dvore, v ktorom boli také malé bunky. A dokonca nám mal svoju bunku aj policajt a na dvore bola čerešňa. Odkvitala, padali z nej už také jeseň, to bola také červené listy. A to bol ten symbol bezpečia zrazu. Bolo to také iracionálne, ale ja som sa, prestala som plakať, prestala som sa báť, som si vydýchla. A tam som sa identifikovala s tým pocitom, keď ste hovorili o tej identifikácii, proste je to rôzne, môže sa vám to spájať presne s čímkoľvek, s akoukoľvek situáciou, dodnes si ten obraz presne takto pamätám a išla som tam. A potom som bola veľmi vďačná, že som to urobila, pretože keď som celou tou tortúrou, všetkými tými problémami prešla a padla som až na dno, začala som sa škrabať aj až hore, pomáhali mi priatelia, pretože som sa v istom momente prestala báť alebo hámbiť o tom rozprávať. A dodnes ma stretávajú alebo zastavujú ženy, ktoré mi ďakujú, že som o tom začala rozprávať, pretože som im, môjim príbehom dala veľa sily. Takže si preto myslím, že ako nemáme si tie veci nechávať pre seba. Moja mama vždycky, vieš, ty si vždycky tak ako otvorená, ty všetko tak otvoríš, ty všetko tak porozprávaš, to je strašné. Potom sa tak môže ti každý proste uškodiť, alebo ti môže ublížiť. Ja si myslím, že aj to sa môže stať isto, ale je to problém toho druhého človeka, ale ja si myslím, že práve tou mojou skúsenosťou môžem tým ľuďom pomôcť. Keď som začala rozprávať o tom, že máme človeka, ktorý je znevýhodnený, tak to bola prvá relácia, možno že v 90. rokoch, keď som v rozhlase rozprávala o tom, aký je život s postihnutou dcérou a po skončení tej relácie, to bol živý rozhovor, mi ešte produkčná, že ešte s vami chce hovoriť jedna pani na telefón, že ona nechcela ísť do toho vysielania živého. A tam bola pani a ona mi povedala, že viete čo, je to strašne veľa rokov, vždy ma to dojme, keď to hovorím, lebo je to neskutočné, vždy mám tu na hrču. A ona mi povedala, že pani Repková, vy ste celebrita, a vy sa nehambíte hovoriť o svojom postihnutom dieťati. A my máme doma postihnutého chlapca. On už má 8 rokov a nikto o ňom nevie. My aj plienky sušíme u nás na povale, lebo nechceme, aby vedeli, že my máme postihnuté dieťa. Ale keď vy sa nehambíte to hovoriť, tak už ani ja sa nebudem hambiť. A vtedy to bol prvýkrát, kedy som si uvedomila, že je dôležité hovoriť o týchto veciach. A tak postupne, čo sa na mňa nalepovalo, tak o tom hovorím. Ďakujem. Veľmi vám ďakujem za vaše slova, lebo myslím si, že to je jeden z tých cieľov aj našej diskusie, nášho formátu. Jednak si myslím, že každému z nás veľmi pomôže, keď hovorí o svojich problémoch, o svojich traumách, o svojich znevýhodneniach. Ale tak trošku optimisticky, a dúfam, že je to pravdivé, sa domnívame, že to rozprávanie a vymieňanie si názorov o tom, čo trápi nielen každého z nás, ale aj spoločnosť ako celok, môže prispieť k otupovaniu tých hrán netolerancie alebo niekedy až nenávisti a k pochopeniu k tomu, že svet proste je rôznorodý. Poďme bližšie k tomu, čo tu vidíme a čo je blízke aj našim študentom architektúry a dizajnu, pre ktorých v podstate kreslenie je akýmsi základom ich kreativity, ich tvorby. Pri malých deťoch hovoríme, že to kreslenie je zasa niečo úplne prirodzené, čím oni spracovávajú tie podnety, ten svet, svoje pocity a tak ďalej. Čím vlastne je kreslenie pre Mišku? A ako ste a kedy ste prišli na to, že to kreslenie je to, čo jej môže pomôcť? A ako jej obrazy vlastne máme čítať? Cibulka, poď sem. Ja sa aj na to rovno opýtam. Poď sem. Toto je Michala. Nech sa páči, tu si sadnite. Miška
bude mať o pár týždňov narodeniny. Koľko budeš mať rokov? 40. 40 rokov čakajú veľká výstava. Veľa z tých obrazov pôjde aj na tú výstavu, lebo výtvarný prejav, výtvarné aktivity sú pre ňu naozaj veľmi dôležité. Keď začala kresliť, tak ja hovorili, že to je blbosť, tak to nevyzerá kvoň. Toto je niečo tam je také ružové. A znova naša psychologička Duňa Špotáková hovorila, že a ty si ešte nevidela ružového koňa? To nevidela. No, tak máš šťastie. Teraz sa ti to podarilo. Tvoja dcera ti ho ukázala. Michala maluje, Michala má rôzne výtvarné techniky. Čo robíš najradšej? Čo robíš najradšej? Kvety. Kvety. A čo najradšej kreslíš, maluješ? Alebo ktoré techniky najradšej používáš, Míši? Vodolky. Vodolky. A tu na je veľa tvojich obrazov. Čo na nich nájdu títo mladí ľudia, keď sa budú pozerať? Ktoré sú tam? Čo sa ti páči? Čo by si im odporúčala, aby si určite pozreli? Homra. Homra, to je tento, že? Potom, čo je tam také celkom nové? Neviem. Dáma v klobúku? Uh-huh. Dáma v klobúku. Áno. To ste ako robili, pani? Lepili sme. Lepili ste lepidlom. Uh-huh. Dobre. A ešte kvôli čomu chodíš rada na výtvarku? Čo tam vždycky na začiatku musí byť? Káva. Káva. Môžeš si sadnúť k Silvii? Uh-huh. Ďakujeme. Je to proces, hľadali sme, proste zistili sme, že to má naozaj rada. Michala je človek, ktorý tvorí abstraktne. Veci, ktoré tam vidíte, sú hlavne pôžitkom farie. Miška veľmi krásne skladá vedľa seba rôzne tóny a podľa toho, aké má obdobia. So Silviou pracuje veľmi veľa rokov, čiže toto sú naozaj veci, ktoré sa aj líšia. Je to aj veľmi niekedy náročné ju namotivovať, lebo sme napríklad mali takú snahu, že Silvia, keby sme tak mohli niekedy urobiť takú výstavu portrétov. Michala príde a bude, a čo budeš robiť? No budem robiť zbesilú jazdu, lebo tam sú také autá. No lenže potom zistíte, keď ona to namaluje, že čo ja viem. Však v podstate není to ani portrét, ale niečo z toho. No. Čiže tá jej abstrakcia je veľmi, veľmi tvorivá. Ona niekedy sa hnieva na to, že teda jej kamaráti povedia, že tak toto nevyzerá, ale vždycky sa vrátime k tomu, že však ako každý tie veci môže vidieť ináč. Takže o tom by to malo asi byť. Čo povieš? Že? Dobre, okej. Okay. My sa na konci prekvapujúcej u vás vrátime späť ku architektúre. Ja sa teším na to, presne tak. Ale ešte predtým, ak dovolíte, jednu ťažkú otázku. Mm-hmm. Keďže my sme v tých predchádzajúcich diskusiách mali, a čo si málo kto z nás uvedomuje, keď hovoríme o tej slušnosti v urbanizme a o znevýhodnení ľudí, a prvé, čo bežného človeka napadne, je naozaj ten človek na vozíčku. Mm-hmm. A nenapadne ho, že znevýhodnený aj človek, ktorý horšie vidí, mm-hmm. že je to aj starší človek, ktorý horšie chodí. A špeciálne sme sa venovali starším ľuďom v tých predchádzajúcich diskusiách. A hovoríme o umení. Umenie veľmi často spracováva tie najťažšie témy zo života a spracováva aj témy smrti. A hovorí sa, že umenie nám možno pomáha spracovávať alebo pripraviť sa vlastne na ten koniec. Hej. Väčšinu z nás to iba možno čaká. Vy práve po smrti vlastnej mamičky, to, čo som už naznačil, ste sa začali venovať vlastne tomu koncu života veľmi starých ľudí a urobiť im ho znesiteľnejším, spokojným a šťastnejším. A ja sa pýtam veľmi osobne, ako človek, ktorý si prešiel ťažkými chvíľami v živote, a ja viem, ako pre mňa bolo ťažké vyprevádzať mamu alebo otca. Hej. Ako ste toto dokázali vlastne sa na takúto dráhu dať? Ja neviem.
Ja sama neviem, lebo prešla som mnohými profesiami, prácami a v období, keď mi umierala maminka, som robila v realitách. Predtým som robila dlho reláciu, pripravovala som, my sme vlastne vytvorili projekt Nové bývanie, ktorý možno ešte dodnes sledujete s Vladom Voštienárom. Je to zaujímavé práve z toho, možno, že aj architektonického hľadiska je to vlastne o tom bytovej architektúre, dokonca často aj o zaujímavých interiérových dizajnoch. No a potom som prešla k realitám. A aj keď mi mama odišla, mama mala veľmi ťažkú pľucnú fibrozu, čiže sme vedeli, že ten koniec príde, aj zhruba kedy príde, a ona bola v tom taká zodpovedná, že sme sa začali spolu o tom rozprávať. Vlastne sme si celý ten proces začali postupne aj pripravovať. Dokonca si vybrala hudbu. A ja som si myslela, keď mama zomrela, som mala taký pocit, že musím sa zrazu, to prišlo, neviem, či ste mali taký pocit, zrazu vám príde niečo do hlavy alebo nejaký taký pocit, ako keby hlas alebo také nutkanie, že toto musíte urobiť. A mne prišla taká potreba začať odprevádzať ľudí, ktorí umierajú. Tak som si najprv myslela, že to súvisí možno, že s tým smútením, že možno, že si tak potrebujem ešte doriešiť ten odchod mojej maminky. Ale pokračovalo to a tak som sa začala, tak som asi pol roka s tým bojovala, potom som povedala nášmu šéfovi, že teda odchádzam a že idem sa venovať umierajúcim, a oni všetci odpadli, že to čo má byť, lebo to v podstate je to na Slovensku ešte stále veľmi málo rozpracovaná problematika. A ja som zase človek, ktorý potom musí zavrieť jedny dvere, aby mohol otvoriť druhé, aby mohol vstúpiť do toho nového sveta. A tak som si povedala, že čo mám spraviť. Zavolala som jednej riaditeľke. To tiež bolo také, že kamarát realitný makler mi povedal, že vieš čo, tu máš telefón na moju dceru, ona je riaditeľka v domove sociálnych služieb, jej sa spýtaj, že čo máš robiť, a ona povedala, dve veci sa naučte. Choďte na kurz bazálnej stimulácie a na validáciu. Bazálna stimulácia je komunikácia s ľuďmi, je to vlastne spôsob takého dotýkania sa, vlastne masáže začala fungovať najprv ako podpora ľuďom s mentálnym postihnutím, dnes sa bežne používa v komatóznych stavoch, pracuje sa s ňou veľmi predčasne narodenými deťmi, ale aj pri ľuďoch, ktorí sú v podstate už aj v tej vegetatívnej polohe, nekomunikujú, ale sú tu medzi nami, počujú nás, vnímajú nás a môžeme s nimi nejakým spôsobom nadviazať kontakt a dať im ešte vedieť, že sú tu a že aj my o nich vieme. Pri tej príležitosti ma ešte jedna vec napadla. V bazálnej stimulácii sme sa naučili, ak náhodou niekedy budete vymýšľať nemocnicu, prosím, pozrite sa hore. Teraz všetci. Pozerajte hore. Ešte dlhšie. Pozerajte hore. Takto sa pozerajú na stropy starí ľudia, ale aj ľudia v nemocnici. Starí ľudia, ktorí takto pozerajú na stropy dni, týždne, mesiace. A tie stropy sú biele. Poprípade sú tam tie trapné neonové lampy s takýmito čiarkami. A tí ľudia sa stále pozerajú iba na to. Prosím vás, keď budete vymýšľať nemocnice alebo zariadenia pre seniorov, nakreslite tam kvety, alebo oblaky, alebo slnko, pretože starí ľudia sa vracajú do toho spektra vnímania, ktoré je jednoduché a nemôžu sa pozerať na abstraktné obrazy, pretože tým, že sa pozerajú stále na ten istý obraz, tak by tam mohli vidieť aj bubákov. A to myslím naozaj vážne, pretože o tom bol aj výskum. Čiže ak budete niekedy niečo vymýšľať pre niekoho, tak nechoďte len za tým autorom toho pôvodného, tej stavby, za tým architektom, ale choďte aj za tými ľuďmi, pre ktorých to bude. Poprosím vás o to veľmi. A to ma práve naučilo to, že som pri tých starých ľuďoch, chodím za nimi a zistila som, že tá slušnosť, tá sa nás týka od začiatku až do konca. A keby sme bývali v slušných mestách, kde
je slušná architektúra, ktorá vlastne spája tie slušné mestá do jednej slušnej krajiny, tak by aj naša krajina bola slušná. A ja by som si to veľmi želala, aby sa to tak stalo. A je to vo vašich rukách. Verím, že si to dobre zapamätajú. Posledná otázka. Vy ste to už naznačili, to, čo som chcel povedať ako prekvapenie. Ako súvisíte s architektúrou? Pani Patricia vlastne bola istý čas realitnou maklérkou. A ja si teda dovolím to otočiť a tá otázka, ktorá bola na pana profesora smerovaná posledná na slajdo. Vy, ako tá, ktorá ste predávali tie produkty slovenskej architektúry, skúste nám, architektom a dizajnerom, povedať teda, ako je empatická súčasná slovenská architektúra ku svojim budúcim klientom. Lebo vy ste to z tej prvej ruky počuli, vy ste to museli predať, vy ste museli opísať tie benefity, kvality tej architektúry, ktorú vy ste netvorili. No, to je výborná otázka, pretože týmto sme sa presne museli zaoberať. Predávali sme aj staré, aj nové veci. A keďže veľmi často chodili na tie nehnuteľnosti, ktoré mal kupovať nejaký človek, aj rôzni kontrolóri alebo takí arbitri, ktorí vlastne vypracovali potom hodnotenie, či je to kvalitná stavba alebo nie. Bolo to možno, že viac pri rodinných domoch, ale aj pri bytových domoch. Tak nám hovorili, že tie novostavby, to je katastrofa. Tie novostavby je katastrofa. Proste počuť tam teraz tie nové stavby, ktoré vznikajú, sú vysoké. Ja mám rada nízku architektúru. Ja si užívam Cezara, pretože tam sa vytešujem, že je tam pekná architektúra. Ale napríklad myslím si, že teraz to, čo rastie popri Dunaji, by mohlo byť pekným novým centrom. Tam už som ja byty nepredávala, to už som práve v tom čase skončila. Ale musím povedať, že z hľadiska možno priestorovej kvality bývania, ak by som to takto pomenovala, sa vždy radšej vraciam k tým starším, hoci panelovým bytom, nemám rada paneláky, ale so svojou kuchyňou, so svojou obývačkou. Vraciam sa, milujem staré mesto a jeho veľké byty, pretože tie sú naozaj také pohodlné. A myslím, že neslobodno brať ten diktát financií nad kvalitu. A znova, to je presne to, čo som hovorila predtým. Predstavte si, že by ste tam bývali vy. Predstavte si, že tak budete musieť potom bývať vy. Tak by ste mali dbať na to, aby to bolo kvalitné, aby tam mohli deti chodiť s tatrovkou. Neviem, či viete, čo sú tie plastové tatrovky, ale hrkoce to. Susedia hore to počujú, susedia dole to počujú, aby to nepočuli. Aby tie deti mohli prejsť s tatrovkou cez celý byt a mohli sa vrátiť. Tak asi tak. Môže byť? To je tá empatia, o ktorej tu celý čas hovoríme. Priatelia, celkom určite bude priestor a ja si myslím, že vy, keď skončíme túto diskusiu, tak si pri vínku alebo vode alebo džúsiku radi pána profesora alebo pani Patriciu aj zoberiete medzi seba a niečo sa ich opýtate. Ale predsa len by som dal rád priestor aj takto verejne, ak sa niekto chce opýtať k tomu, čo tu odznelo, jedného alebo druhého hostia, alebo ak by pani Krkošková chcela ešte niečo viacej doplniť ku tomu, čo tu vidíme, nech sa páči. Dvihnite ruky a dovezie sa vám mikrofón. Ale to bolo, myslím, že otázka, že aká je naša architektúra a to bola na pani Patriciu položená. Celkom osobná. Či bola identita Slovákov vždy potláčaná? No, skúsme túto. Máte ten pocit? Ja mám pocit, ospravedlňujem sa, že ako moderátor budem odpovedať, že možno ani nie identita, je to zasa veľmi súkromný názor, že ako keby tá elita spoločnosti na Slovensku bola vždy potláčaná. A netýka sa to posledných 50
rokov. Ako keby na toto sme mali nešťastie, že vždy tí, čo vytrčali tou hlavou, boli potláčaní a tí nejakým spôsobom zavadzali. Ale bolo tu zase veľa, aj teda bolo ich možno, že menej, ale boli tu múdri ľudia, Matej a Bela, keby som len spomenula rýchlo, poradcu Márie Terezie, Štefánika, ktorý proste naozaj tento pocit, že bolo možno menej Slovákov, ale vždy tu boli. Možno že o nich menej vieme. Môžeme to teraz zmeniť. My sa veľakrát stretávame s tým, že rozprávanie o určitých témach vzbudzuje skôr nenávisť. Myslíte si, že existuje spôsob, ako v ľuďoch dnes rozvíjať empatiu? Skúšaš. Môžem ja teda? Či idete vy? Nech sa páči. Ja myslím, že je to veľmi dôležité mať každého trochu rád. Ja teraz s týmto veľmi bojujem, pretože nechápem, ako je možné, že si ľudia volia tak, ako si volia. Nemyslím len, ale a vždy som hovorila, že veď môže mať niekto rád špenát, môže mať niekto rád meso a napriek tomu môžu vedľa seba sedieť pri stole a veľmi spolu pri tom pohode komunikovať a otvoriť si. Dnes, presne ako ste hovorili, sme všetci buď tak, alebo tak, proste len dva smery, dve riešenia a pri tomto spektrum je veľmi, veľmi pestré. Dlhá cesta späť nás čaká, lebo sme veľmi rozorvaní, takže dá sa to, ale chce to trpezlivosť a počúvať. Ja si myslím, že to je jediné, lebo my veľa hovoríme a málo počúvame. A možno, že keď budeme počúvať toho človeka, tak v tom jeho rozprávaní sa možno dajú zachytiť niekedy aj stopy toho, prečo je taký, alebo kde je ten pes zakopaný, alebo kde je tá jeho achilovka, alebo to jeho zranené miesto. Toto je z môjho pohľadu také veľmi tolerantné, akože rozprávajme alebo dajme priestor, aby oni mohli počúvať, ale tá druhá strana naozaj musí chcieť vedieť počúvať. Ja mám pocit, že tak ako človeku vadí, keď vám poviem, že ste hlúpa alebo že ste škaredá, proste keď upozorním na nejakú vašu zlú vlastnosť, takisto, že ma rozčúli alebo dostane ma do nekomfortnej situácie, keď vlastne upriamím pozornosť na to, že ja niečo neviem alebo niečo nerozumiem. A preto chcem ten problém nejakým spôsobom zahrať do autu a proste nerozprávajme o tom. Ak hovoríme o empatii alebo nenávisti, snažím sa to v sebe krotiť, ale úprimne to vo mne začína vzbudzovať nenávisť, keď tá reakcia tej druhej strany je, že dobre, to síce je nejaký problém, ale v súčasnosti Slovensko má oveľa viacej iných problémov a tie riešme. Ale naozaj si úprimne myslím, že je to aj na nás, ktorí máme problémy alebo chceme ich riešiť, aby sme našli v sebe tú odvahu o sebe naozaj hovoriť a nenechať sa nejakým spôsobom zatlačiť, lebo tá druhá strana to veľmi ťažko sama od seba ku tej empatii dôjde, ak nezistí, že to okolie o tom začne viacej rozprávať a že je to normálne. Roberte, ty si chcel. No, keď niekto zakladá svoje prejavy na nenávisti, tak ja tam vidím slabú nádej v tom, že keď sa s ním budeme rozprávať, že možno ho nakriatneme k tomu, že keď bude večer zaspávať sám na svojej posteli, že sa začne možno trochu hanbiť vo svojom vnútri. Neprizná sa k tomu. Ale možno niečo z tej ústretovosti, ktorú mu dokážeme dať najavo, začne tak hlodať potichu. A možno aspoň trochu ho to presmeruje niekde inde. Istotu nemôžeme mať nikdy v tomto smere. Ja by som s tou neslušnou architektúrou, ja som si chystal už odpoveď, keď to tam prvýkrát zasvietilo, lebo to trochu s tým súvisí. Budem taký osobný. Mal som profesorskú prednášku niekedy v roku 2003, čo už je dávno, pred vedeckou radou univerzity a
Hovoril som o urbánnej slušnosti. Bola téma tej prednášky. A samozrejme, že som tam zmienil aj komunikatívnosť budovy pre všetkých. Teda ten výsledok univerzálneho navrhovania. A pán rektor jednej teda najväčšej slovenskej univerzity ako člen vedeckej rady mi položil tak dosť agresívne otázku, že no tak teda my v budove nemáme všetky priestory prístupné pre všetkých. Sme teda neslušná budova? A ja mu hovorím, že áno. No tak potom pri hlasovaní som mal jeden hlas zdržaný. No. Ale mal si v tom jasno. Aspoň. Mal som v tom jasno. Ja si myslím, že témy, o ktorých sme hovorili, že sa na ne nedá teraz odpovedať, nedá sa to uzavrieť, preto je to vlastne cyklus diskusí. My stále tá empatia, tolerancia sa bude vlastne niesť aj v celých tých ďalších diskusiách. A predtým, než vám osobne poďakujem, by som všetkých rád pozval na 14. novembra. Asi je také logické, že to bude téma venovaná študentom. Študentom a empatii. A ja vám chcem všetkým, najmä tým študentom, slúbiť, že tam budú aj otázky, ktoré vás trošku tak z tej vašej komfortnej zóny vyvedú. A že to budú otázky, o ktorých možno málo hovoríme na tejto fakulte, ale že je treba o nich takisto hovoriť, lebo sa nás bytostne dotýkajú. Než vás pozvem na ďalšiu prehliadku našej dielne alebo dielne Top Artu a prípadne o záujem o kúpu tých výrobkov a na vysporiadanie sa s tým občerstvením, ktoré tam stále ešte je. Asi sa hlási o slovo pani Krkošková. Áno, tak ešte povedzte, nech sa páči. Ďakujem, že... Chcela by som sa poďakovať hlavne Fakulte architektúry, že sme mohli na tomto priestore vytvoriť kolečko. Vlastne už teraz ako chránenú dielňu. Bolo to najskôr ako chránené pracovisko, ale od 1. septembra to máme ako chránenú dielňu. Chlapci začínali vlastne v spolupráci, musím povedať, s pánom docentom Kočlíkom. Je tu, bol tu. Áno. Nie, pardon. Dobre, tak sa ospravedlňujem, ale vyrábať vlastne takéto kolečko. Potom následne nové kolečko vzniklo tak, že to by ale mohol on povedať. V spolupráci vlastne aj so študentami, aj s ním bolo vytvorených nejakých 5 návrhov a z toho sa vytvoril vlastne tá podoba, ktorá je teraz. Myslím, že najviac by vedeli o tom povedať chlapci, čo to pre nich znamená, že tu môžu byť na tej fakulte, že v podstate, že môžu pracovať, čo všetko to pre nich je, že môžu sa vlastne stretávať s tými študentami, môžu sa porozprávať, môžu si hľadať pomocníkov, kamarátov, asistentov. Možno, že im by sme mohli dať priestor, aby, ak teda chcú povedať aspoň pár slov. Ale za nás ako teda aj chránenú dielňu Top Art, aj za kolečko by som sa veľmi chcela poďakovať za to, že sme tu vôbec dostali priestor, kde sa môžeme prezentovať ako kolečko, tak aj naša chránená dielňa. Ďakujem veľmi pekne. Ja na vás zareagujem. Chlapci, chcete povedať zo pár slov? Asi áno. Poprosím ten mikrofón. Ja neviem, čo práve, že mám povedať. Michal, ty vieš? Tak, povedz ty. Tak ja len krátko, že fakt ďakujeme, že tu môžeme byť. Ste nám jak jedna naša veľká rodina a dúfam, že tu ostaneme ešte dlhé a dlhé roky a dúfam, že k nám budete radi chodiť. Z mojej strany asi všetko. Ja poviem len tiež aj za nás všetkých, že ďakujem. Ja to na záver trošku
obrátím, nebýva to tak často, že sa na jednom z mieste stretnú traja dekani a verím, že to, čo teraz poviem, poviem aj za pána profesora Špačka, aj za súčasného dekana, pána docenta Puškára, že my vám ďakujeme, pretože pre našich študentov je to nesmierne potrebné. To, že tu ste, aby sa ich míra tolerancie a empatie naozaj zvyšovala a aby tie domy navrhovali pre ľudí a aby si to predstavovali, ako by sa oni cítili v tej situácii. Takže ešte raz ďakujeme a ja osobne ďakujem pánovi profesori Špačkovi. Pani Patricii Jariabkovej, Garelovej. A vám všetkým, že ste boli skvelé publikum a že ste prišli v takomto hojnom počte a na budúce na tých študentov zoberte aj kamarátov a kamarátky. A pekný zvyšok večera. Nech sa vám darí.